Ahojte, moje meno je Blažej Černák a vítam v štúdiu Olivera Rothscheina. Čaute všetci. Oliver, tvoj prvý podcast, alebo prvá epizóda tvojho nového podcastu, ktorý sa bude volať? Oliverové cesty. Výborne. Oliverové cesty, to pripomína čo? Gulliverové cesty. No a prečo si sa rozhodol takýto podcast vymyslieť? Prečo som sa rozhodol takýto podcast? Tak v podstate to rozhodnutie má viacero rovín. Prvá je taká, že sa mi veľmi páčilo, keď som tu bol v podcaste od vlastne Sniper z Bratislava, kde ma zavolal Maroš Takáč, týmto ho pozdravujem. A tam si bol vtedy aj ty a proste páčilo sa mi, ako sme si tu pokecali a prišlo mi to celé také nezáväzné a v pohode a tým, že ako aj ja rád rozprávam a tak vlastne to je tá prvá rovina a vlastne tá druhá rovina je tá, že mal som ako keby za posledné obdobie takú potrebu, že trošku viacej rozprávať o tom, možno aj ako som sa k tomu trénovaniu dostal, čím všetkým som si prešiel a priniesť aj nejaké odborné témy, možno nejakého odborného hostia, dať nejaký rozhovor s mojím klientom, či už to je hobby klient alebo športovec. Takže v podstate ako keby tak možno, že trošku ukázať to zákulisie tej práce toho kondičného trénera, že proste čo všetko to obnáša, takže... Výborne, všetci, čo to sledujú, vedia, že ty si kondičný tréner, ale nevedia to pozadie, ako si sa k tomu dostal a to bude dneska obsah toho nášho rozhovoru. Presne tak. Tak ideme na to. Tak čo, začne, že kedy si sa narodil a koľko si vážil, aký si bol toto? Rozmýšľal som nad tým, že keď o tom vlastne začnem rozprávať, že ako som sa k tomu dostal a to predstavenie a to nejaké moje detstvo, takže ako vlastne začať, ale asi by som to dal iba tak, že mám 33 rokov a narodil som sa v Bratislave, ale v podstate celé detstvo som ako keby prežil v Kvetoslavove a v Šamoríne, takže to bol taký môj a je taký môj hud a... No a povedz, aké si bolo dieťa. Dieťa to by museli povedať moji rodičia, ale určite som bol veľmi živý a proste, že taký, že som... Že behal si po ulici, alebo neviem, na sídlisku, neviem, kde si býval. My sme mali ešte to detstvo, že proste sme hneď ako skončila škola, aj keď ja som po škole ostával v družine, tak sme potom prišli domov, taška do rohu a išli sme si zahrať futbal. Býval som vlastne na dedine, takže tam bolo ešte také futbalové ihrisko. Tam sme hrali futbal a veľa sme sa proste naháňali po poliach. Ešte vtedy boli veľké polia v Kvetoslavove. Lozili sme po stromoch, preliezali sme ploty a tak ďalej. Takže to bolo také úplne to typické detstvo ešte. A robil si teda nejaký šport? Športy viac menej iba tak rekreačne, ako futbal som hrával súťažne, ale to bola dedinská liga v Kvetoslave, takže to bolo úplne také, že proste... Dal si aj gól nejaký? Alebo čo si hral? Ja som bol skôr v obrane, takže či som dal nejaký gól, to si nepamätám, ale skôr som bol ten typ, že proste tým, že som bol taký strašne živý, tak proste všetko som skúšal, hej, že v tom detstve to bol hlavne ten futbal, potom neskôr na gymnáziu trošku tenis, ale to ma vtedy veľmi nebavilo. A potom neskôr ešte, keď už v podstate bola vysoká škola, tak to bol thajský box, ale to tiež bolo iba na rok, hej. Takže nebolo to nič také, pričom by som proste dlhšie vydržal a tým, že som bol taký živý, tak proste, ale vždycky, keď som aj chodieval do tábora, tak tam bola nejaká olympiáda, ja neviem, v vybíjanej, tak som hral proste vybíjanu, potom olympiáda v hode do koša, tak som proste hádzal na koš, hej, že proste všetko som chcel vyskúšať, otestovať si a tak, čiže... No výborné. No a kedy si sa dostal teda k činkám a k fitku a k posilňovaniu a ku kondícii, keďže si kondičný tréner. Kedy to tak začalo? Pamätáš si, kedy si vošiel prvýkrát do nejakého fitka? Pamätám si akože presne ten bod a to má, že tiež, že to, ako som sa stal vlastne kondičným trénerom, tak má proste viacero ako keby bodov a nejaký postup tam bol a určite akože ten prvý podnet bol, keď som začal chodiť v Kvetoslavove do Kotolňa gym. To bol taká miestna činkáreň. Činkáreň, hej? Čiže nie fitness, ale činkáreň. To bola činkáreň, presne tak. A tam proste boli kotúče, jednoručky, osky a v podstate to bolo podľa mňa niekedy obdobie. Mám ináč aj nejaké fotky z tohto obdobia. Ukážeme, jasné. Aj keď ako keby tú činkáreň tam až tak dobre vidieť nie je. Ale čo som tým chcel, že to bol proste taký môj ten prvý podnet, kde som vlastne spoznal ten svet
posilovania a všetkých týchto vecí to vtedy vlastne majiteľ je Joško Dugovič, tým toho tiež pozdravujem, lebo vlastne on stál ako keby pri tom zrode toho, že ako som si vlastne čuchol k tomu posilovaniu a tak a proste pamätám si, že ma to brutálne pohltilo vlastne a to bol vlastne jediný taký šport, ktorý mi vydržal viac menej, ako nepoviem úplne, že kontinuálne, ale ktorému sa vlastne venujem od tých plus minus, podľa mňa ten začiatok je, keď som mal 16, hej, takže nejakých 17 rokov a samozrejme, že tam boli nejaké prestávky, ale to bolo také to, čo ma proste chytilo, hej, že ty kokos, že toto chcem robiť a proste tým, že som... No počkaj, ale chceš robiť čo? Že budeš chodiť do činkárne, kotolňa každý deň a budeš z teba kulturista, neviem? To si chcel byť. To som chcel byť, hej, tam som akože absolútne nemal tú myšlienku, že proste nejaký fitness tréner alebo že kondičný tréner to akože vôbec, hej, že to... Čiže tam ten môj cieľ bol, že proste byť čo najväčší a proste cvičiť do zmordovania. A bol si aj najväčší? Akože mal si obdobie, kedy, akože však teraz máš nejakú tú svalovú hmotu, hej, bola by hamba, keby si nemal, ale bol si aj taký, že kulturista, že sa pozreli na teba, že fú, že ten fúka, alebo... Bol som aj na jednej súťaži, že men's physique, ale to boli akože, to sú takí tí chalani v tých šortkách, ale nikdy som akože nebol taký, že najväčší, lebo však veď som aj nízky, hej, že proste vždycky tam boli vyšší chalani a akože vtedy som aj nabral nejakú svalovú motu, aj mám tie fotky, aj to tam je proste vidieť. Aj som bol asi väčší, ako som teraz. Ale hej, to bolo akože úplne ma to tak proste chytilo, lebo tam som aj videl, že mal som 16, 17 a že ten testosterón a že tie svaly rástli, hej, že som to proste videl veľmi rýchlo výsledky a strašne som sa vtedy na to namotal a mali sme aj takú partiu veľmi dobrú. Týmto pozdravujem vlastne tých chalanov z Kvetoslavova, to bolo vtedy úplne že také magické obdobie, že proste my sme žili iba preto, aby skončila škola a proste mohli sme ísť do kotolne a tam vždycky tí istí ľudia, vypeckovaná hudba, tam hral vtedy veľa Rammstein a tak a hej, také tie proste rokové úplne, že bomby. Neviem, či je Rammstein rock, ale okej. No je, jasné, samozrejme. Testosterónu tam bolo teda 1 000 000, hej, v tej kotolni. Na rozdávanie, hej. No, hej. výborne. No a potom skús nám teda pokračovať v tom svojom živote, čiže začal si chodiť do činkárne a potom čo sa dialo? Išiel si niekam na školu, alebo ako to? To bolo vlastne takéto obdobie toho gymnázia, už keď som vlastne pomaličky končil na gymnázium, takže tam na tom gymnáziu v Šamoríne som mal tiež vlastne veľmi dobrú partiu a vychádzali sme a proste aj triednu sme mali super. A potom vlastne zrazu prišlo obdobie, že sa skončil gymnázium a išiel som na vysokú školu, na ktorú som veľmi ísť nechcel. Ale vtedy som to pociťoval tak, že proste rodičia ako keby to chcú, aby som tam išiel, tak som tam proste išiel a som to nezvládol. A čo to bolo? Povedz. Ekonomická univerzita v Bratislave. Dobre. Tam v Petržalke na Dolnozemskej. Nezvládol nebavilo ma to, dovidenia. No ale potom sa ako keby začali také tie problémy, ktoré s tým prišli, že proste OK, že neštudoval som a naši boli v tomto vždycky takí, čo sa mi akože spätne páči, že neštudoval som, tak som proste musel ísť robiť. Hej? Tak čo si robil? Povedz. Cez predávania melónov až po údržbára v hoteli, čo je akože extrémny bizár, lebo ja v týchto technických veciach som úplne, že proste lavý, hej, ale tam som mal takého majstra, ktorý ma všade bral so sebou a on proste také tie typické scény, že Oliver, daj mi to, hen tamto, ja som proste vôbec nevedel, že o čom rozprávaš, aké náradie mu mám Francúzák, a ty si akože čakal, že what the fuck. Okay. Hej. Dobre. Predával si melóny, ty si bol ten týpek pri ceste, smerom na Šamorín a pod takým šiatrom a tam melóny. Ja som predával, tam bol taký stánok, keď si išiel vlastne cez Slovnavsku, kde stáli tie sociálne pracovničky, tak proste tam som bol ja, tam som predával melóny, potom som robil vlastne u tatka vo firme, ale na čo bola tá vysoká škola dobrá, bola na to, že keď som bol vlastne na Vysokej, tak som popri Vysokej som brigádoval vo fitku, v jednom fitku v Bratislave a tam mohli vlastne brigádovať iba vysokoškoláci. Čiže ja keby som nebol vysokoškolák, tak by som vlastne nemal šancu sa tam dostať. A tam som videl to bol vlastne taký druhý podnet, ktorý ma vlastne postupne ako keby dostal k tomu, že chcem byť ten tréner a fitness tréner a potom, že kondičný tréner. A to bolo, že tam som mal vlastne taký ten prvý kontakt s tým, že som videl, ako fungujú tí tréneri. A už som mal tak možno, že som mohol mať vtedy, ja neviem, to bolo
2013-14, takže koľko som mal? 21-22 rokov som viacej nad tým rozmýšľal, som si to proste tak rozanalizoval, že no, že taký tréner musí byť komunikatívny, mal by byť podľa mňa empatický, samozrejme by mal mať tie odborné znalosti a tak som si to začal analyzovať a tam viem, že tam som mal prvú takú tú myšlienku, že ty kokos, že toto by som chcel robiť a že toto by som podľa mňa aj že vedel robiť, že proste mám na to predpoklady, takže... No a čo si spravil? Kúpil si knižku a otvoril YouTube a išiel si, že jak sa trénuje? To bolo ešte tak, že tam podľa mňa sa nastal taký ten skutočný, že bod zlomu, že proste potom som vlastne prestal aj študovať na vysokej škole. Išiel som ešte do jedného zamestnania, to bola už proste posledné zamestnanie, predtým ako som sa stal trénerom, že som robil na exekútorskom úrade, to bolo úplne, že proste zle. Akože proste, že strašne... Akože administratíva to bola? Administratíva alebo ty si búchal na tie dvere, že otvorte... Výjazdy sa z toho úradu našťastie nerobili, takže ale proste administratíva úplne mi nesedela tá práca, že proste sa to vôbec nejako nezhodovalo s nejakými mojim nastavením do života. Takže si povedal, že OK, a idem skúsiť robiť trénera. Tak ako začína tréner? Tak moja trénerská cesta začala taká už, že proste, že skutočne som sa preto rozhodol a išiel som. Za tým dal som tam proste výpoveď v tom exekútorskom úrade, spravil som si vlastne prvé certifikované školenie. To mám aj takú kartičku, ešte som doma, keď som sa chystal na tento podcast, tak normálne som v starej škatuli našiel, mám taký, že preukaz, že tréner vo fitness a kulturistike, to je rok 2016. Čiže som si spravil vlastne prvé školenie, prvý seminár a vlastne medzi tým, kým som si robil ten seminár, lebo to akože bolo na nejaký čas, tak som sa stretol s mojím kamarátom, s Tomášom Pošvancom, tiež ho týmto pozdravujem a sme sa akože nejako začali rozprávať a on mi začal rozprávať, on už vtedy v tom čase trénoval a začal mi rozprávať, že proste že má veľa klientov a že ich proste nestíha a že proste ich už akože proste nevie zobrať. A mne vtedy tak zasvietila žiarovka v hlave, že toto je ten môj čas, že proste teraz to rozbehnem a pamätám si potom, ako som mu vlastne pár dní na to volal s takým nesmelým hláskom, že aj sa mi zdá, že som to aj tak úplne že zarámcoval, že že Tomáš, že prosím ťa, vedel by si mi dať 5 klientov, že takú víziu som mal, že proste by som chcel od neho nejakých klientov a on už vtedy myslím, že v tom čase mal akože takú víziu, že proste spraví firmu pre trénerov, ktorých by zastrešoval od promo materiálov cez školenie až po vlastne zabezpečenie klientov. Takže ja som si spravil to školenie, začal som vlastne trénovať s Tomášom, tam tí klienti začali postupne chodiť. Viem, že vtedy som aj veľa našiel na Facebooku, to síce odfotené nemám, ale odfotím to, som mal taký príspevok, že ahojte, som ten a ten, som fitness tréner a že ak máte záujem o moje služby, môžete ma kontaktovať tu a tu. A pamätáš si, keď začne niekto podnikať alebo robiť proste trénera alebo niečo, tak ja si tiež pamätám, že keď som postrihal prvý podcast za peniaze. Vieš? Aký to bol feeling, pocit, no. Teraz si niekto prišiel a teraz, ja som tu máte tých 10, 20, 50 eur, neviem koľko. Hej. A ty teraz, že tak zarobil som prvých 20 eur, neviem. Bolo to akože dobré a super, ale ja som to podľa mňa úplne, že až takto nevnímal, lebo mňa už vtedy to proste, že strašne bavilo a bol som strašne rád, že to akože môžem robiť a že mi ešte za to niekto zaplatí. Bola taká akože tá pridaná hodnota, ale hlavne som sa strašne tešil z toho, že lebo to bolo také obdobie, že tých zamestnaní bolo fakt akože pomerne veľa a v ničom som sa akože nejako nevedel nájsť. A dostal som sa proste do takého bodu, že ty vole, že proste čo ja budem robiť, hej, a niektorí spolužiaci už na strednej mali, že ja chcem byť pilot, alebo ja chcem byť proste neviem čo a ja som to nikdy nemal, hej, ja som bol z toho taký vyhalúzený, že ty kokos, že čo ja budem robiť a čím som bol starší, tak tým viacej to proste na mňa doliehalo. Ale potom som sa tak nad tým zamyslel, že vlastne jediná vec, ktorá ma dlhodobo baví, je vlastne zdvíhanie činiek, hej, že proste let's go, poďme to rozbehnúť. No a čiže začal si mať s tým Tomášom nejakú spoločnú, nazvem to aktivitu, alebo on ti v tom pomohol, hej? Áno. Tak to bolo? On mi v tom akože na začiatku dosť, že výrazne pomohol, takže... No dobre, a čiže prišiel prvý klient, druhý klient, tretí a začali sa nabalovať. Začal si z toho žiť po akom čase? Ja som išiel do toho hneď, že proste na full time, hej? Že ja som to si
pamätám a myslím, že to aj tak bolo, že 1.4.2016 som vlastne spravil ten certifikát a potom vlastne hneď cez ten víkend som sa vlastne odsťahoval z Bratislavy, vrátil som sa späť ku našim do Kvetka, lebo Tomáš trénoval primárne vtedy v Hviezdoslavove a ešte aj v Kotolni sa vtedy robili nejaké tréningy. Takže vlastne Tomáš už vlastne vtedy podľa mňa mal takú víziu, že tá firma a tak ďalej, čiže postupne sa vlastne začali aj chodiť ako keby tréneri, ktorých sme vlastne začali školiť a ja som mal nejakú časť toho školenia a myslím, že to bolo školenie o komunikácii a čiže sa vlastne začali školiť tréneri, ktorí vlastne fungovali v rôznych fitkách, takže vlastne v tomto období som veľa chodil napríklad do Hrubej Borše, potom som chodil do fitiek v Šamoríne, do takých dvoch, takže tie názvy asi úplne hovoriť nechcem, aby neprišlo k nejakým... Aby ťa nenaháňali, alebo čo? Hej, presne tak. No dobre, čiže rozbehol si to od 2016. Sa tomu teda venuješ profesionálne, čo je 9 rokov. Hej. A kde si teda teraz? Kde som teraz? No, ja by som ešte rád dal, že keď som si to vlastne chystal, takže ten môj nejaký trénerský live a tá trénerská cesta mala... To ešte dáme, ale preskočme. Preskočme? Že preskočme, vrátime sa. Ja tu mám ešte úspechy, hej, že koho všetkého trénuješ, neboj sa, spravíme informáciu aj o tomto, ale povedz mi, že teda po 9 rokoch si OK, že robíš to, čo si chcel, takto si to predstavoval? Akože najväčšia halúz na tom je, že ty keď s tým začneš, tak si ani nevieš predstaviť, že proste až kam to môže zájsť, že kam sa vlastne môžeš dostať. Áno, niekomu to príde, že 9 rokov, že to je proste veľa, že už by som možno, že mohol byť inde, ale keď som si to ja vlastne rozdelil tú svoju trénerskú cestu na nejaké etapy, tak úplne, že ty kokos, že čo všetko už som proste zažil, kde všade už som trénoval a tak ďalej, čím všetkým som si prešiel, však veď k tomu sa za chvíľočku dostaneme, ale hej, som akože úplne OK s tým, že kde som rád, že som si vlastne po takej dlhšej dobe, k tomu sa vlastne tiež dostaneme k tej pandémii, že vlastne som si našiel také stabilné miestečko, kde sa mi páči, je to Universal Gym, týmto pozdravujem aj majiteľov, Majkyho. Je to proste super, že mám taký ten svoj hlavný stan, kde trénujem aj s tými mojimi športovcami, aj s florbalistami, vlastne zo Snipers Šamorín a aj s tou hobby klientelou, takže hej, som s tým úplne spokojný, že proste kde som a viem, že to proste bude znova akože veľký flash, že kam sa dostanem za ďalšie 3 roky, alebo 5 rokov, alebo 9 rokov. Hej, lebo... Aj k tomu sa dostaneme. A teraz pôjdeme, teraz tak skáčeme hore dole. No a tu už si spomenul COVID, ktorý nebol asi úplne najúspešnejší, čo sa týka fitness centier. No, ale dobre, čiže od 2016. do 2020 si sa nejak stále rozbiehal a bolo to super. A čo sa stalo teda? Hej, ono to v podstate bolo tak, že vlastne tie etapy pre mňa boli 3. Tá prvá skončila vlastne 2019, keď vlastne s Tomášom sa nám nejako rozišli na názory a ja som vlastne ako keby z tej v podstate jeho firmy išiel preč a išiel som to vlastne robiť akože úplne sám, že na vlastné triko. A to som išiel vlastne trénovať do jedného veľkého fitka v Šamoríne, fakt, že veľkého. A tam som si pomerne rýchlo vybudoval klientelu a bol som taký, že že ty koko, že proste dokážem to sám na vlastnú pes. A to bolo plus minus júl 2019 som začal v tom veľkom fitku v Šamoríne a potom marec 2020 bam, karanténa, pandémia, COVID, zatvorené fitka, presne tak. Aj kotolňu zatvorili? Čiže kotolňa zostala... Kotolňa neviem, ako v tomto čase fungovala, ale ja som sa vtedy ako keby viac menej orientoval na Šamorín a tak. Čiže ja som aj vtedy tých tréningov, sa to strašne rozbehlo a mal som ich fakt, že veľa tých tréningov v tom Šamoríne a bol som aj rád, že na 2 týždne som si mohol oddychnúť. A znova, keď som si vlastne chystal tento podcast, tak som sa potom ako keby v kalendári vrátil do toho času. A potom som vlastne vymyslel taký plán, už to teraz môžem povedať, že vlastne som začal trénovať. V Šamoríne je taký park, že Pomle park, to je hneď vlastne na začiatku, respektíve na konci mesta a tam je hneď na začiatku toho parku taký altánok, vlastne má vybetonovanú dosku a taká drevená strecha, pomerne veľký altánok a že proste tam budem
trénovať, hej, že čerstvý vzduch a tak ďalej. Ešte sa pamätám, nájdem aj z tohto obdobia, mám fotky a sa pamätám, že proste na prvé tréningy som chodil v rúšku, že to bol proste, lebo 2 týždne som si dal voľno a potom v apríli som ako keby rozbehol tie tréningy a pamätám sa, že na začiatku chodili na tréningy možno 3 ľudia, hej, a potom ďalší týždeň už 5-6. Aj tam sa to rozbehlo, ale to bolo akože náročné v tom, že proste do toho parku sa nedá úplne akože dostať za auto, musím zastaviť vlastne na začiatku parku, vyložiť vlastne bedňu s vecami, činky, jednoručky, všetky tieto veci, vyniesť to tam, spraviť vlastne tie doobedné tréningy, odniesť to vlastne všetko späť do auta, ísť sa naobedovať. Mal tréning ešte predtým, ako tréning začal. Hej? Presne tak, dobre. Tréning predtým, ako začal a potom ako končí. Presne tak. Takže ale vlastne toto obdobie tej pandémie som vlastne vystriedal, som si to rátal, 6 miest, kde som vlastne trénoval, 6 rôznych miest. Tak to akože vonku. Nie. Vonku boli aj nejaké vnútorné miesta. Aha. Trénoval som aj proste na byte. To bola tiež akože halus veľká. To proste... Normálne, že na byte. Že prišli ľudia. Som vtedy bol v podnájme a mal som taký veľký byt a vlastne vždycky, keď mi prišiel ten klient, tak sme si dali kávu. Som mal vtedy taký, jak sa to volá, také, že koťogo a som spravil kávu vlastne klientovi. Dali sme si kávu, vypili sme si kávu a išli sme zatrénovať. Hej, že tiež to bolo akože to obdobie mi proste dalo podľa mňa veľmi veľa v tom, že som sa naučil byť taký vynaliezavý, že proste musel som na tú situáciu nejako reagovať a že neuhol som z toho svojho, že proste ja chcem byť tréner a vtedy už som bol úplne v tom, že proste som fitness tréner a že proste trénujem ľudí a proste trénujem ich za každých okolností. Že proste som nerozmýšľal nad tým, že pôjdem robiť proste pre DPDčko, alebo že pôjdem, ja neviem, bratovi pomáhať strihať trávniky, alebo také niečo, hej, že proste som išiel, že proste vždycky, že už som si od tohto bodu, už som si proste išiel za tým, že ja som ten tréner, nech to stojí, čo to stojí, hej, že... Výborne. No, čiže COVID si takto prekonal, výborne, a teraz idú moje také otázky, že... OK. Že prečo si ťa vybrali ľudia, alebo vyberajú ľudia? Že je to akože referencia, alebo pozrú sa na teba, že ty kokos, že mám biceps, a idem za ním, to vyzerá to super. Neviem, čo mám až také dobré bicáky, no, ale neviem, ja viem. Ako to funguje? Funguje to tak teraz, že akože prevažne fungujem na referenciách, čiže na odporúčaniach, čiže nejaký môj športovec alebo športovkyňa povie tým svojim v klube alebo proste kamarátovi, spolužiakovi. Mám teraz aj takú čerstvú situáciu, že v podstate s jedným futbalistom trénujem už veľmi dlho, s Marianom, týmto ho tiež pozdravujem a on má vlastne spolužiaka bežca, šprintéra, Maxa, tiež ho pozdravujem a on akože behá tie dlhšie vzdialenosti v rámci šprintov, hej, že 300-ky, 400-ky, ale vlastne, že to ani není, že futbalista dal vedieť futbalistovi, ale že vlastne futbalista má spolužiaka šprintéra, dali si vlastne vedieť a... Čiže na referenciách to funguje. Referencie, hej, sú to. Tie referencie musia byť dobré, čiže očividne si dobrý, kondičný tréner, ale okrem týchto, akože nazvem to hobby športovcov, máš aj nejaké úspechy, možno športovcov na medzinárodnej úrovni alebo na slovenskej, tak povedz, pochvál sa teraz, že koho ty trénuješ. Tak akože takto, že ešte aby som to trošku vysvetlil, že vlastne ja mám vlastne hobby športovcov, mám vlastne všetkých, nikto to nerobí profesionálne, okrem jednej basketbalistky, ktorá hrá vlastne v Extraligu v Šamoríne, Tilda, tiež týmto pozdravujem. A tí ostatní sú v podstate hobby športovci. Ale majú úspechy. Majú, jasné. K takým tým akože najväčším úspechom, taký, že najčerstvejší úspech je jednoznačne, čo dokázali vlastne chalani florbalisti v Švédsku na tom Gothia Cupe, to bol vlastne začiatok tohto roka, tam vyhrali tú ich kategóriu B13, takže to bol akože mega úspech, to aj je mega úspech a potom vlastne také z tých individuálnych športov, tak tam... Jednoznačne aj najdlhšia spolupráca, ktorá je športovcom z Meme, Marwan Taha, to je Meme je nickname a volá sa Marwan Taha a on vlastne keď bol, teraz si úplne presne nepamätám, ale myslím, že mladší žiak, to bolo v roku 2022, tak on vtedy vyhral úplne všetko, že on vyhral majstrovstva Slovenska v triatlone, vyhral majstrovstva Slovenska v akvatlone, majstrovstva Slovenska v duatlone, vyhral vlastne v slovenskom pohári
triatlonu vlastne tam sa akože získavali body v priebehu celej sezóny, tam som bol vlastne aj na gala večeri, čiže on vtedy, a odvtedy ma myslím, že neviem, či to úplne tak je, ale odvtedy má vlastne prezývku aj, že majsterko, lebo že tam ako bol úplne, že majster, hej, že tam posekal všetko, čo sa dalo. A teraz mal také náročnejšie obdobie, bol aj zranený a vypadol z toho, ale teraz ide na sústredenie na Malorku, takže veľmi mu tam držím palce. No a potom ďalší veľmi šikovný chalán, Oli Botlo, futbalový brankár z U14, U15 Dacu Dunajskej Stredy. On chodí aj na okresné a krajské výbery, kde sa akože stane aj, že najlepší brankár toho turnaja, takže a vlastne tieto krajské výbery, to je ako keby taká cesta do reprezentácie. Jasne. Ešte toľko, že on bol na scoutingu v Liverpoole a v Sevii, takže tak. A teraz taký, s ním trénujem kratšie, Tomino Tuleja, to je primárne plavec, ale robí aj triatlon a on je hlavne na tie dlhšie vzdialenosti plávania, tam je fakt, že veľmi šikovný, že tam akože vyhráva tie slovenské súťaže, čiže... Dobre, a čiže toto sú takí, že aktívni amatéri, ktorí chodia aj na súťaže a keď k tebe príde nejaký človek, ktorý povie, že bolí ma chrbát a chcem sa dostať do kondície alebo do nejakého lepšieho stavu, tak berieš aj takýchto, hej? Že nerobíš rozdiely, že... Nerobím, ako istý čas som rozmýšľal nad tým, že by som išiel iba tou cestou športovcov, ale ešte tam asi zatiaľ nie som, že proste mi to príde také, že si ako keby zbytočne zatvorím jedny dvere. Čiže áno, mám aj hobby klientov, alebo aj vlastne ľudí, ktorí už vlastne nešportujú aktívne a chodia si rekreačne, ja neviem, zabehať alebo zaplávať, alebo niečo takého. Aj keď takýchto, že dospelých rekreačných športovcov nemám. Mám takých ľudí, ktorí ako keby ku mne prídu a že bolí ma chrbát, alebo že chcem sa iba hýbať, že proste chcem trošku spestriť ten svoj život a robiť nejakú pohybovú aktivitu. Aj takýchto dospelých mám akože dosť, že veľa, keď som to rátal, takých nie je málo. Mám aj jeden manželský pár, ktorí sa chcú hýbať spolu, takže to je tiež sranda. Niky a Pali, týmto ich tiež pozdravujem. No, takže si pozdravil? Všetkých, akože určite som na niekoho, že zabudol, čo ma proste mrzí, ale nedá sa tu akože spomenúť. V ďalších epizódach ich spomenieš, hej, možno sa tu aj objavia, ako si spomínal na začiatku, že si sem zavoláš možno aj teda nejakých tých svojich klientov, nech porozprávajú o tom, ako sa s tebou trénuje. No dobre, mohli by sme ešte asi ďalej pokračovať, že koho všetkého ty trénuješ, ale sme si povedali, že tak pol hodinka bude na úved tak akurát. Ja mám ešte jednu otázku, že máš nejaký vzor trénerský? Mám veľa, jasné. Tak akože z takých tých kondičných určite, čo sa týka Slovákov, tak Roman Švantner, to je pre mňa úplne, že vzor, on trénuje v Bystrici a tak a aktuálne, neviem či stále, ale bol kondičný tréner, Reška Slovan, Bratislava futbalistov, normálne Ačka, takže tak, on má aj knihu a tak ďalej, takže to je akože pre mňa taký asi, že najväčší vzor a z takých zahraničných, akože sledujem viacerých, ale nikto asi pre mňa není taký, že úplne, že hmatateľný, že proste... Výborne. A teraz ja sa ťa spýtam na toho Anatoliho. To sme sa už bavili o ňom. Že on je tréner, alebo on je iba profi nejaký... Neviem, či on je tréner, ale akože určite je, že on sa tomu venuje fakt, že profi, lebo keď akože naozaj dvíha tie váhy, aj keď ja ho ináč veľmi akože nesledujem, ale v poslednom čase sa to na mňa strašne valí, akože od vás, od ľudí. Furt, lebo on má tie funny videá, že príde a tvári sa, že tam čistí s mopom niečo a mop má 32 kg alebo 20 alebo koľko a zdvihne tam 200 kg a všetci na pozerajú. Je to výborné promo pre neho, neviem, že či je on tréner alebo že aké má pozadie, ale takéto nechceš urobiť, že prídeš niekde do Bratislavy a budeš sa tváriť, že dáš si väčšiu košelu, aby nebolo vidno na tebe niečo a zdvihol by si tam, ne? Toľko by som ani nezdvihol. No neviem, že 200, ale... Hej, akože... Touto cestou veľmi proste nechcem ísť. Chcem sa venovať tým športovcom, hej, aby som ich dokázal čo najviac
posunúť a riešiť s nimi aj také ako keby nejaké tie veci, ktoré patria k tomu nie iba k tomu výkonu, ale hej, že tam je proste nejaká strava, regenerácia, nejaké tie sociálne väzby v kolektíve a tak ďalej, lebo to ako keby čím je ten športovec alebo športovkyňa vyššie, tak proste tým je to náročnejšie. Takže byť im ako keby takouto nejakou oporou, ktorá nie vždycky, ani to v podstate pri tých tímových športoch není možné, hej, lebo proste ten hlavný tréner má na starosti x deciek, x kategórií, čiže on sa vlastne nevie ako keby úplne individuálne tomu športovcovi venovať. A práve na tých kondičných tréningoch, ktoré ja zatiaľ mám individuálne, tak vlastne tak tam je ako keby aj na takéto diskusie priestor. Takže... Dobre. O tomto všetkom budeš rozprávať v ďalších epizódach, hej, že ako trénuješ, priebeh, zdravá strava, to asi tiež sa k tomu možno dostaneš, vzťahy a výborne pokrývaš to akože kompletne, hej, alebo komplexne, neviem, ktoré slovo je to správne. A mám tu poslednú otázku, že čo tvoje tetovanie? Čo moje tetovanie, tak tých mám viacero. To bola tiež taká cesta, že... Čo tam máš? Ukáž, tak zdvihni to. Toto je jedno z najčerstvejších. Všetko zlé je na niečo dobré. To bolo také obdobie, minulý rok som mal na začiatku roka také náročnejšie obdobie, rozchod a tak ďalej, ale v podstate som sa ako keby, keď som si to tak rozanalizoval, tak vlastne zistil som, že aj na tej mojej aj trénerskej ceste, aj na tej životnej ceste, že proste vždycky si z toho zlého vieš niečo zobrať, hej, že to je... Čiže to som tak mal vtedy taký feeling, že proste si to tam idem vytetovať. Dneska už neviem, či by som to úplne spravil, ale OK. Všetko zlé je na niečo dobré, takže výborné. Presne tak. Tu mám proste takú ako keby hlavu, to proste pre mňa symbolizuje, že každý deň môžeš trošku výrazť niečo sa naučiť a tak ďalej. A potom mám ešte 1, 2, 3, 4, 5, ešte 5 vlastne ďalších, takže je to už asi taká, že nikdy nekončiaca cesta. A tie môžu vidieť ľudia, keď prídu s tebou do gymu a tam si v trenkách a všetko vidia, hej? Všetky tie tetovania. Hej, v podstate všetky sú ako keby viditeľné, takže keď chcete vidieť Oliverové všetky tetovania, zavolajte, napíšte mu, choďte s ním si zacvičiť a uvidíte jeho tetovania. Yes, ale dúfam, že to akože nie je jediná vec, ktorá vás oslovila na tomto podcaste, takže... Dobre, Oliver, tak predstavili sme ťa takto v rýchlosti, že čo robíš, ako si sa k tomu dostal. Máš ešte niečo na záver tejto prvej epizódy? Asi ani nie, akože veľa vecí som aj zabudol, ale proste brutálne ma to bavilo a keď som proste rozprával, tak som bol úplne že v tej flow a ani neviem, že koľko ušlo času. 32 minút máme. To je haluška. Takže úplne sa na to teším, na tie ďalšie epizódy, ale aj ma to strašne Blažej baví s tebou, že proste je to také príjemné. A keď som nad tým rozmýšľal, tak prvotne som mal tú myšlienku, že proste budem rozprávať sám, ale bolo by to akože suché, takže som rád, že sme išli do tejto varianty a budú určite ešte aj také, že... No ja sa na to teším, minimálne keď to budem počúvať, lebo aj mňa to zaujíma, síce nemám trénera alebo toto, ale človek sa dozvie veľmi veľa, hlavne keď akože chce trošku cvičiť a tak. Hej. Čiže ja sa na to teším, čo porozprávaš. Super. Budú aj odborné témy, budú aj proste tak ako som na začiatku rozprával. Verím, že aj nejakého športovca sem dotiahnem, hobby klienti, bude aj tá spolupráca s florbalistami, tam sa chystáme pôjdeme v máji buď na majstrovstvá Slovenska alebo na veľký florbalový turnaj do Prahy, potom pôjdeme na sústredenie na Krahule. Ja viem. Teraz majstrovstvá, tam sa uvidíme. Hej. Dobre, Oliver, tak predstavili sme ťa, ako som povedal. Ďakujem teda divákom alebo poslucháčom, že dopozerali až doteraz. Ak sa vám teda Oliver pozdáva a je vám sympatický a chceli by ste začať trénovať s týmto kondičným trénerom, kľudne sa mu ozvite. A ak budete mať nejakú možno otázku na ňoho, tak kľudne napíšte, dajte like, share, koment, všetko, čo sa robí a vidíme sa v ďalšej epizóde. Presne tak, vidíme sa. Čaute. Ahoj.